Ahojte, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Moje meno je Michala Šormanová, za tým East Labs a predo mnou je... Nikola Šaliková. Ahoj Nikola, ako sa ti páčil tento Bikini Fitness Camp? Bol super, i keď akože časovo dosť náročný, tým, že sme tu boli vlastne do tej 10. tak už aj človek bol, keď je v diete príprave, tak je unavený, ale ako veľa informácií a podľa mňa to bolo úplne úžasné. A som veľmi rada, že som tu bola. Ďakujem, môžem mi prezradiť nejaké konkrétne informácie alebo ktorá prednáška ťa zaujala? A celkovo všetko bolo dosť také podstatné, že keď človek ide súťažiť a nevie o tých veciach, tak ako toto dosť pomôže tomu človeku zúčastniť sa tohoto kempu. Čo sa týka od tých pozovaní, aké časté chyby sa robia, od toho, jak by mala tá pretekárka vyzerať, ako by mala správne stať, cez plavky, úpravu vlasov, úpravu všetkého, že naozaj podrobne vysvetlené. Mohlo by to byť aj trošku nadlhšie, si myslím, lebo akože tak z rýchlosti sa to povedalo, ale veľa vecí takýchto, čo človek nevie a myslí si, že ak dobre vyzerá a zrazu zistí, že vlastne tam vôbec nebolo dobre. Takže v týchto akože veciach, že som rada, že mi to tak akože usmernili a už teda, čo sa týka pozingu, aj to, že nastavili ma, ukázali mi, jak to pozovať, jak správne, už len človek to musí trénovať ďalej sám. Plánuješ sa aj do budúca zúčastniť nejakých ďalších kempov? Určite hej, lebo zistujem, že vlastne zúčastňovať sa týchto kempov je celkom dobré, lebo človek čaká, že tu budú informácie ako jedny osnovy jak v škole, ale že vidím, že tu sa proste riešia aj tie nové trendy proste, ak to ide, jak sa to vyvíjalo celkovo tá kulturistika, čiže určite plánujem, že keď bude niekedy najbližšie tu v Bratislave, zase tak prídem. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ahojte, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Moje meno je Michala Šormanová, za tým East Labs a pred kamerou máme... Natália Margušová. Ahoj Natália, ako sa ti páči tento Bikini Fitness Camp? Tak veľmi sa mi tu páčilo. Určite si stáť odnášam nové vedomosti a poznatky. Takže super. Je to tvoj prvý camp, na ktorom si sa zúčastnila? Áno. A aké informácie si sa tu dozvedela nové? Tak hlavne, čo sa týka tých chýb pri pozovaní, to bolo veľmi naučné a taktiež pre mňa aj stretching, keďže veľa dievčat vrátane mňa ho zanedbáva, takže asi z tohto som si najviac odnesla. A posing sme mali so Zuzkou Nišťákovou, veľmi dobrá odborníčka. Čo si si od nej odniesla? Tak hlavne, že tú chôdzu netreba podceňovať, že aj to treba trénovať, lebo vlastne celkový ten dojem sa skladá z tých malých detailov, na ktoré nás ona upozorňovala, takže to bolo tiež veľmi zaujímavé. A ktorá z prednášok sa ti páčila najviac? Asi všetky. Všetky boli niečím zaujímavé, niečím odlišné, takže... Zobrala si niečo napríklad z upraviteľa pred súťažou po košku? No, áno. Také zaujímavé tipy, rady, ktoré určite využijem do budúcna. Ďakujem ti veľmi pekne. A ja ďakujem. Ahojte. Ahojte, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Moje meno je Michala Šormanová, za tým East Labs. Pred sebou mám... Martinu Gromovú. Ahoj Martina, prezraď mi, čo sa ti najviac páčilo na tomto kempe. Ja som sem prišla kvôli tejto mikine, ale nerobím si srandu. Najviac sa mi páčila si Ksenia Ševeleva, ktorá bola ako hosť. Tá bola naprosto úžasná. Samozrejme aj Saskia bola krásna. Naučila nás veľmi veľa potrebných vecí a informácií. Hlavne to pozovanie, to ma najviac zaujímalo, nakoľko som podiové drevo, takže dalo mi to veľa. Súťažíš už dlho? Súťažím tretí rok. A očakávaš nejaké zmeny do ďalšej súťažnej sezóny po tomto kempe? Po tomto kempe, takže určite zmeny budú veľké, nakoľko myslím si, že som urobila veľký pokrok v tom pozovaní. Osobná otázka, ako sa ti páči atmosféra na tomto kempe? Atmosféra je krásna, dievčatá sú priateľské, nakoľko nás spája rovnaký cieľ, všetky sme bikini fitnessky, všetky chceme vyhrávať, všetky sme krásne mladé, je to tu príjemné veľmi. Ďakujem ti veľmi pekne za pozitívny rozhovor a prajem ti veľa šťastia na ďalšej súťaži. Ďakujem krásne. Ďakujeme.